Už si sa dneska ráno nakopol alebo nakopla? Či zase sedíme niekde a ľutujeme sa? Čo ti tá ľútosť dá? Čo ti tá ľútosť pomôže? Tá ľútosť ťa zabíja. Je to najdeštruktívnejšia emócia, ktorá existuje. Robí z nás pokrytcov. Keď ľutuješ svoju kamarátku, lebo je napríklad obézna a nepovieš jej tú pravdu, tak jej skracuješ jej život. Je to tvoja zodpovednosť, pretože ty ju ľutuješ a nepovieš jej pravdu. Práve tá pravda je odpoveďou na všetko. Preto sa ráno zodvihni z tej stoličky, začni cvičiť. Začni s ľadovou vodou. Začni čítať, začni počúvať podcasty. Začni využívať ten smer, to smerovanie, ktoré ty chceš. Začni pozerať spôsobom, ktorý ty chceš. Začni pozerať spôsobom, ako sa na to pozerajú ľudia, ktorí už na to majú alebo sú tam, kde chceš ty. Je to fakt takto jednoduché. Jednoduché a triviálne. Lebo tento svet je jednoduchý a triviálny. Len my si ho komplikujeme.